Ďakujem pekne. Zabolo 18 poslancov, nebol nikto proti, nezdržal sa nikto. Máme tu ďalší návrh, návrh na opustenie od trvalého vymáhania pohľadávky vo výške 6 754,89 € spolu s príslušenstvom u dlžníka Slovak Aktuál SRO, IČO so sídlom Obrúcka 5, Bratislava. Ak dovolíte, rade by sme vyskúšali predsa len v prípade dlžníkov jednu vec, takže poprosím pána prednostu, aby ako predkladateľa materiálu tento materiál stiahol, s tým, že keď nám táto možnosť nevyjde, tak ho dáme znova na zastupiteľstvo. Ďakujem, predmetný materiál stiahol do rokovania. Ďakujem pekne. Prejdeme na ďalší materiál. Návrh na schválenie zámeru na vyhlásenie obchodnej verejnej súťaže na prenajom stavby reštaurácie Snežienka. Ak dovolíte, najprv pár úvodných slov. Predmetná stavba bola v minulosti prenajatá. V minulosti, to je, myslím, že je to už 11 rokov, v roku 2006. Následne nájomca začal pripravovať projekt a rieši sa jedno povolenie na vybudovanie hotela, myslím, že 5-podlažného v tejto lokalite. Aktivisti, poslanci, obyvatelia spísali petíciu. Ako starosta mestskej časti som tento projekt zastavil, keď som nastúpil, a začali sme diskusiu s nájomcom, že by sme súhlasili s tým, aby sa tu opätovne obnovila reštaurácia v takých rozmeroch, v akých kedysi fungovala. To znamená žiadna dostavba, nastavba, prístavba, jednoducho to, čo tu bolo v minulosti. Z rôznych príčin sa takýto zámer nerealizoval, nájomca nakoniec prestal platiť a mestská časť od zmluvy odstúpila. Vzhľadom na to, že vedľajší objekt, alebo teda súčasťou objektu je lanovka, správcom sa stal náš ekopodnik, ktorý koncom minulého roka vypracoval materiál, v ktorom nám jasne hovorí, že objekt torzo bývalej reštaurácie Snežienka je v dezolátnom stave a treba s ním niečo robiť. Buď ho zbúrať, alebo sanovať. V prípade zbúrania ekopodnik odhadoval náklady o výške 180 000 €. V prípade sanovania, čo znamená, že by sa v zásade zachoval skelet, aký je tam teraz, je to čiastka okolo 3,25 milióna €. Pre mňa osobne, a verím, že pre nás všetkých, je neprijateľné dávať len na sanovanie 750 000 €, rovnako tak takéto niečo dostavovať, pretože hovoríme o čiastke, ktorá určite bude presahovať 1 milión €. 1 milión € je obrovské množstvo peňazí. A kým nemáme zrekonštruované školy, škôlky, parky, verejné priestory, ihriska, športoviska, mosty, tak naozaj reštaurácia je v takomto prípade na jednom z posledných miest. Čiže v tejto chvíli ja tu vidím dve možnosti. Prvá možnosť, stavbu jednoducho zbúrať. Druhá možnosť, vyhlásiť nejakú formu súťaže a vybrať nájomcu, ktorý tu bude môcť niečo urobiť. Pričom by mali byť úplne jasné mantinely. Jeden mantinel je, že by mohlo byť iba o prenájom. V žiadnom prípade nie o predaj. Keď to pôjde o prenájom, tak majetok zostane od začiatku až do konca v našich rukách. S podmienkou, že keď uplynie doba nájmu, či už to bude 20, 25, 30 rokov, tak sa majetok vracia späť do rúk mestskej časti, bez toho, aby nájomca mal voči nám nejaké požiadavky. Druhou požiadavkou prirodzene je, že my rozhodneme o tom, či funkcia, s ktorou príde, bude pre nás prijateľná. To znamená, žiadny hotel, môže tam byť pozme reštaurácia, môže tam byť niečo ako požičovňa bicyklov, môže tam byť, ja neviem, nejaké služby, ktoré súvisia s cyklistami, s turistami a podobne. A tretia vec, objem, ktorý je tam teraz, ten je maximálny. V žiadnom prípade nie je možná nejaká dostavba, nadstavba. Osobne by som privítal, keby sa tento objem ešte znížil. Osobne si myslím, že by sa samotná stavba mala zbúrať a potom zvážiť, či umožníme niekomu, aby sa tam niečo postavilo, niečo, čo vhodnejšie do prostredia zapadne. Niečo rozhodne menšie a možno drevené.
Dámy a páni, toto je z mojej strany na úvod. Ak dovolíte, otváram diskusiu. Poprosím pani poslankyňu Augustinič o slovo. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ospravedlňujem sa za zdržanie. Ja by som sa chcela k tejto téme vyjadriť, pretože okolo nej vznikla nejaká zvláštna hysteria, ktorá je podľa mňa zbytočná, pretože sú ľudia alebo aktivisti, ktorí si myslia, že tam sa chystáme urobiť nejaké hotely, posunúť to nejakým developerom, nechať tam vystavať, pustiť tam dopravu. Ja si myslím, pán starosta, že ste to zhrnuli veľmi dobre, že nič také mestská časť neplánuje. Ja si dokonca myslím, že toto by mala byť taká posledná šanca, ktorú Snežienke dávame, aby sa skúsil niekto prihlásiť, ktorý by tam dokázal priniesť služby napríklad aj pre rodiny s deťmi. Ak sa takýto človek, alebo ak sa nikto takto neprihlási, tak samozrejme som za to, aby mestská časť sa vysporiadala s tou budovou. Na druhej strane, mali by sme využiť všetky možnosti, aby sme získali možno niekoho, kto je schopný tam niečo priniesť bez toho, aby sme do toho museli zatiaľ my investovať. Vnímam to ako poslednú šancu, kedy by sme mali prísť a teda vkladať do toho peniaze, lebo aj to zbúranie samozrejme niečo stojí. A na druhej strane si myslím, že ten objekt ako taký tam má nejaké svoje rácio. Je pravda, že ten objem je možno veľký, ale uvidíme. Ja som za to, aby napríklad, aj keď sa vyhlási súťaž a prihlási sa nejaký upadači, aby sme prizvali trebárs aj verejnosť na vyhodnotenie. Nech nemajú pocit, že sú obidení alebo že robíme niečo bez nich. Myslím si, že to má byť proces, ktorý má byť absolútne otvorený. A pokiaľ niekto bude chcieť byť pri vyhodnocovaní, a teda ak sa vôbec niekto prihlási, tak ja budem určite presadzovať, nech sa takíto ľudia tam zúčastnia a vidia, že ten proces je absolútne čistý. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja vidím dnešok ako začiatok nejakej diskusie. Osobne si nemyslím, že by ten skelet, ktorý tam je, mal nejakú hodnotu historickú alebo nejakú inú, je to jednoducho železobetónová stavba, ktorá sa postavila v socializme. Jednoducho vtedy bolo všetko možné, alebo všeličo možné. A zároveň jednoducho na dnešné potreby je predimenzovaná. Vieme, že v tom čase fungovali napríklad leky. Bolo možné lyžovať. Bolo v tejto lokalite krásne večerné lyžovanie.
ktoré už dnes z rôznych príčin úkon neobnovíme. Čiže ak uvažovať o nejakej stavbe, podľa mňa naozaj niečo menšie, niečo drevené, čo zapadne. Ale to je môj názor, o tom to rozhodnete v konečnom dôsledku vy, ale naozaj berme to ako začiatku diskusie s tým, že vytvoríme komisiu, zavoláme odborníkov, zavoláme ochranárov, pretože je tu jeden ešte aspekt, a to je aspekt ochrany životného prostredia. Ako viete, je najväčším nebezpečenstvom sú na železné studienke práve odpady, ktoré hypoteticky môžu znečistiť Bystricu. Nemáme tam kanalizáciu, čiže vždy alternatíva žumpa alebo čistička. Je pravda, že pri každej jednej stavbe, ktorá tam vznikne, ktorá tam je, ktorá sa sfunkční, toto riziko tu je. Čiže musíme si zvážiť, čo je pre nás, čo je pre obyvateľov lepšie. Ale to chce naozaj diskusiu a nájsť riešenie, ktoré bude dobré pre Bratislavčanov. Pán poslanec Vlačiky. Ďakujem za slovo, pán starosta. A nakoľko sa dlhodobo venujem ochrane železnej studienky a Bratislavského lesoparku, najprv ako občiansky aktivista, v súčasnosti ako poslanec, mám na ruinu snežienky jasný názor. Na rozdiel od pána Kašpierika si nemyslím, že toto miesto má nejakého genia loci, po latinsky ducha miesta, ale dlhodobo je skôr miestom duchov. A vôbec celé údolie Vidrice sa napremenilo na akýsi skanzen rôznych skeletov. Pritom podľa stanoviska Krajského pamiatkového úradu sú významnými hodnotami tohto územia najmä prírodné hodnoty. Osobité geologické a morfologické danosti terénneho reliefu Hornej Mlynskej doliny, stopy antropogénej činnosti a vlastne historicky rekreačný lesopark s režimom krátkodobej prímeskej rekreácie v prírode. Najvyššie v tomto území je silný tlak developerov často s pochybenou povesťou, ktorí sa aj v minulosti snažili vybudovať na mieste snežinky hotelový a rekreačný komplex, ktorý sa na toto miesto absolútne nehodil a znamenal by neprimeranú záťaž. Na základe týchto dôvodov nepovažujem za vhodné v súčasnosti vyhlasovať obchodnú verejnú súťaž na prenájom snežinky obzvlášť nie za účelom dostavby, kde opäť hrozia problémy ako minulosti, teda že developer sa bude snažiť tú miestniť stavbu nad rámec únosnosti územia. Skôr som toho názoru, že by sa mal tento skelet zbúrať a na jeho mieste by malo, ak by malo na jeho mieste niečo vzniknúť, tak by to malo vyplynúť z diskusie s občanmi, ale určite by to malo byť niečo menšie, čo bude ponúkať služby návštevníkom lesoparku. V súčasnosti máme spracovaný územný plán zóny Hornomlynská dolina, ktorý môžeme využiť práve na túto diskusiu s občanmi a na hľadanie toho budúceho účelu využitia. Preto za náš poslanecký klub nezávislých poslancov máme následovný pozmeňovací návrh uznesenia. Žiadame riaditeľa ekopodniku VPS inžiniera Molnára preveriť možnosť fyzického oddelenia prostredníctvom stavebných úprav údolnej stanice lanovky na Kamzik od zanedbaného a zdevastovaného stavebného skeletu snežinky. Zriadiť pracovnú skupinu pre prípravu koncepčných podmienok obnovy snežinky v zložení inžinier Molnár, inžinier architekt Novický, inžinier architekt Vaškovič, magister Vláčiky, magistra Pihariová, inžinier architektka Závodná. Požaduje pracovnú skupinu, aby v nadväznosti na výsledky verejného prerokovania návrhu zadania pre spracovanie územného plánu zóny Horná Mlynská dolina najmä prerokovania s odbornou i laickou verejnosťou, sformulovala možnosti budúceho funkčného prevádzkového využitia a požiadavky na hmotovo priestorové usporiadanie lokality Snežinka a podľa povedla pracovnú skupinu, aby zadefinovala koncepčné podmienky a požiadavky pre súťaž návrhov budúceho využitia lokality Snežinka. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Liška. Ďakujem za slovo, pán starosta. Ja sa pridám do tejto diskusie, aj keď mnohé už odznelo, či už z vašich úst, alebo z úst kolegu Vláčikyho. Chcel by som sa len trošku bližšie pozrieť na tento problém naozaj z takého ekonomického hľadiska a z pohľadu faktov. Myslím si, že naozaj z ekonomického pohľadu je vraženie peňazí do nákladnej rekonštrukcie
a do obnovy prevádzky reštaurácie čistý nezmysel. Pri existujúcich obmedzeniach, najmä čo sa týka nedostupnosti tejto lokality autami, nemožnosti rozširovať alebo budovať nové inžinierske siete s problematickým zásobovaním, by len fixné náklady potrebné na prevádzku takéhoto zariadenia prevýšili možné tržby. Nehovoriac o tom, že keď je zlé počasie bez ohľadu na to, či je jar alebo leto, návštevnosť železnej studničky rapidne klesá, čo znižuje možné príjmy. Veľké reštauračné zariadenie s drahou prevádzkou jednoducho v tejto lokalite nikdy nebude ziskové. Preto chcem položiť otázku, prečo môže mať vlastne záujem niekto o prenájom takéhoto objektu. A myslím si, že odpoveď je jednoduchá, pretože ide o extrémne zaujímavé územie z developerského hľadiska. Všade naokolo je zeleň, kľud, pohoda, presne to, čo predáva všetky developerské projekty v Bratislave v posledných 10 rokoch. Je logické, že do rekonstrukcie tohto projektu, aby z neho spravila reštauráciu, sa nikdy nikto rozumný nepustí, pokiaľ vie, aké obmedzenia a nároky sú na neho kladené. Z tohto dôvodu musím bohužiaľ konštatovať, že každý, kto bude deklarovať, že v súčasnosti chce do obnovy budovy investovať 500, 600 či 700 tisíc, za účelom zriadenia reštaurácie je buď klamár, alebo jednoducho má skryté úmysly. Z pôvodne deklarované reštaurácie bude o nejaký čas hotel, prípadne apartmanové byty, či byty pre športovcov. A sme tam, kde naozaj verím, že nechceme byť. Zastávané karlovecké rameno, ukrajovanie z devínskej kobily, zmenšujúca sa plocha horského parku, rozširovanie výstavby na kolíbe na úkor lesoparku. Toto všetko sú len niektoré príklady toho, ako Bratislava prichádza o zeleň, ako dochádza k privatizácii verejných priestranstiev a ako na tomto procese bohatnú rôzni pofiderní developeri, špekulanti a zlodeji v bielých gorieroch. Vráťme sa ešte na chvíľku späť. Prečo vlastne vznikla táto situácia? Prečo sa v roku 2017 musíme rozprávať o asanácii tejto budovy, ktorá už viac ako 15 rokov chátra? Hlavný dôvod je ten, že budova bola pred 10 rokmi samosprávou prenajatá pofiderné spoločnosti Snowdrop, ktorá dostala objekt do prenajmu na 99 rokov a chcela objekt od začiatku prestavať na hotel. Nedopustme sa prosím dnes rovnaké chyby, nemalujme si vzdušné zámky a nepočúvajme populistov, ktorí slúbujú nereálne veci. Považujem za viac ako potrebné hľadať na úrovni mestskej časti, magistrátu a prípadne aj samosprávneho kraja zdroje na odstránenie tejto budovy. Zároveň by mal vzniknúť koncept toho, čo na danom území vznikne v budúcnosti. Súhlasím s tým, že hmota existujúcej budovy sa svojim objemom nehodí do daného prírodného prostredia. Architektúra budovy tiež nie je ničím zaujímavá a objekt nie je pamiatkovo chránený. Ak už tu má niečo vzniknúť, malo by to byť niečo menšie a citlivejšie k prírodnému prostrediu. Menšia reštaurácia alebo vzdelávacie ekologické centrum by sa do tohto priestoru výborne hodili. Avšak snažiť sa oživiť súčasnú ruinu je neekonomické, nerozumné, populistické a najmä nebezpečné. Pokiaľ budeme vkladať plané nádeje do tejto súťaže, budeme tým len predlžovať agóniu a bezútešný stav tohto objektu. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne, pán poslanec. Ja by som sa naozaj nebál na tomto mieste ani hotelov, ani ničoho podobného. Myslím, že tento úmysel som už raz zastavil a deklarujem, odkedy som tu, že takéto niečo nepripustné. A mám tiež za to, že v priebehu posledných týždňov, posledného týždňa sme sa rozhovorili s vami, nejakým spôsobom dohodli, že nepôjdeme do tejto súťaže, ale vyhlásime nejakú alternatívu súťaže návrhov. Ako hovorí pani poslankyňa, dať poslednú šancu Snežienke. Osobne som však za to a mám pocit, že väčšina z vás, možno všetci, ste za to, aby sme tento skelet odstránili, lebo naozaj nemá žiadnu hodnotu, špatí a začali diskusiu o tom, čo a či tam postavíme. Nech sa páči, pán poslanec Agostov. Ďakujem pekne za slovo, pán starosta. To, čo ste teraz povedali o tých návrhoch, to sa mi celkom páči. Akurát pred sebou máme uznesenie zástupiteľstva, ktoré hovorí o tom, že ideme toto prenajímať. A ja sa chcem spýtať, ten majetok je stále vo výlučnom vlastníctve hlavného mesta. Z akého dôvodu to nevrátime hlavnému mestu, nech si to mesto rieši samé, aj vzhľadom na to, že to celé okolie Snežienky patrí hlavnému mestu ako celé to územie.
prečo zaťažujeme mestskú časť buď sanáciou alebo asanáciou? Prečo tu vzniká táto zbytočná hysteria? Môžem vedieť, aký dôvod je, prečo to nevrátime hlavnému mestu? Môžete. Jednoducho nám sa nestane ako mestskej časti, aby jedného dňa sa tu postavil nejaký hotel, či už na čierno, alebo z povolení. To je ten hlavný dôvod. Jednoducho železnú studienku vnímame všetci ako hodnotné územie. A aj keď hovoríme tieto veci rôznymi slovami, myslím, že to vidíme všetci rovnako. Chceme, aby toto územie slúžilo Bratislavčanom, Novomešťanom. Nechceme tu žiadnu výstavbu hotelov alebo niečoho iného nevhodného. Maximum, čo sme ochotní, je urobiť tu malú reštauráciu, zázemie pre cyklistov, turistov, rodiny s deťmi a podobne. A najväčším zabezpečením je, keď celý proces bude od A až do Z pod našou kontrolou. A mne tých 180 tisíc eur, v prípade, že to skončí úplným zbúraním a nepostavením ničoho, za to stojí. A myslím, že aj väčšine z vás a rovnako tak aj väčšine našich obyvateľov. Pani poslankyňa Augustíni, faktickou poznámkou. Pán starosta, dovolte mi jednu otázku. Presne tak, ako povedal Peter Agoštom, že je to mestský majetok. Chcem sa spýtať, akým spôsobom my vieme investovať do zbúrania ako mestská časť, pretože ja si myslím, že poprvé mesto musí súhlasiť s tým, že to zbúrame, ak teda sa k tomuto teda prikloníme všetci. A neviem, či my vôbec vieme nejaké prostriedky investovať do zbúrania, keďže je to mestský majetok, a či to nebude musieť zbúrať mesto. Čo sa týka mesta, ja som tiež skeptická, radšej by som bola, keby to ostalo v našich rukách, lebo v prípade, že to odozdáme mestu, tak strácame nad tým kontrolu a nemyslím si, že tam sa to bude hýbať tak rýchlo, ako sa to vie hýbať tu. A ešte mám potom poslednú prosbu, rada by som sa pridala do akékoľvek pracovnej skupiny, ktorá ďalej bude rozhodovať o ďalšom osude DP. Ďakujem pekne. Pán riaditeľ ekopodniku už dostal odo mňa pokyn, aby požiadal mesto o súhlas so zbúraním, s tým, že pre mňa úplne optimálna situácia je, aby nás to nič nestalo, čiže aby potenciálny záujemca, ktorý by tam chcel niečo postaviť, niečo menšie, nižšie, menej hmoty, čo sa bude hodiť do prostredia, zároveň zaplatil aj zbúranie, čiže aby to išlo mimo našich nákladov. To je z hľadiska ekonomického optimálna situácia, či by to vyšlo, to je otázka. A právnici, úlohou právnikov je preveriť, či si môžeme dovoliť to zbúrať z vlastných zdrojov, no a následne, ak áno, tak v takom prípade som si istý, že získam váš súhlas, aby sme na to našli finančné zdroje. Poslanec Vaškovič. Ďakujem za slovo, pán starosta. Ja by som chcel zareagovať na pána kolegu Agoštona a odpovedať možno, alebo pokúsiť sa odpovedať na jeho otázku. Ja vnímam priority mesta Bratislavy naozaj niekde v úplne iných rovinách a pre mesto pravdepodobne jeden objekt, jeden zdevastovaný železobetónový skelet v Hornej Mlynskej doline nebude prioritou a myslím si, že pre nás ako je lanovka atrakciou, ktorá prezentuje predovšetkým mestskú časť, aj tento priestor by mohol v budúcnosti byť priestorom, ktorý bude predovšetkým našim priestorom a bude našou vizitkou. Preto si myslím, že máme v tomto procese byť aktívni, tak ako povedal pán starosta, vyvíjať aktivity vo vzťahu k mestu, či už tie ekonomické, legislatívne, ale nositeľmi obnovy tohto priestoru by v každom prípade, aspoň teda podľa môjho názoru, mala byť mestská časť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja môžem len potvrdiť, mesto má také množstvo problémov, že očakávať, že sa zhostí ešte snežienky a dokonca tak, ako sa my predstavujeme, je viac menej ako nereálne. Pani poslankyňa Šebejová. Ja by som sa chcela prikloniť vlastne k tomu, aby sme naozaj urobili súťaž návrhov na tento objekt a prípadne aj samotný projekt. To znamená, že aby sme presne vedeli, čo tam môže byť a ako to bude vyzerať. A mesto by som vlastne, videla by som toto ako taký prvý krok, mesto by som určite nevylučovala s tým, že vlastne jeho organizácie Mestské lesy
podstate má tam proste v tejto lokalite vlastne iné časti alebo vyvíja tam svoju činnosť a vidím proste, myslím si, že už dozrel čas na to, aby mesto a mestská časť začali spolupracovať v tom, že by sa pokúsili po tomto prvom kroku vyhlásiť spoločne súťaž na to, ako bude vyzerať celá táto lokalita. To znamená vrátanie oboch staníc lanovky, vrátanie lanovky samotnej, lebo ona takto väčšine slúžiť nebude, vrátanie ekologickej dopravy a vrátanie odstavných plôch pre autá, pretože tu už máme v podstate iba nejaký skanzen socializmu, ktorý nejakým spôsobom dobieha. Vidím veľkú úlohu aktivistov v tom, že ho proste udržali aspoň tak, ako je. To znamená, že tam developeri pre jednotlivé skupiny zatiaľ nepostavili vlastne nejaké objekty, ktoré sa tam nehodia, alebo ktoré by iné skupiny vylúčili. Na druhej strane súkromnú, proste súkromné peniaze by som odtiaľ to úplne, nemyslím si, že by tam nemohli byť, ale v podstate mali by sme ich nechať iba na dostavbu objektu, o ktorom presne budeme vedieť, čo obnáša, a prípadne na nejaký prenájom, ale proste súťaž na celú túto lokalitu, na ktorej by sa zúčastnili občania a mohli sa k nej vyjadriť a samozrejme mohli by tento priestor využívať, považujem za nevyhnutnú. Všade v Európe je lanovka proste turistickou atrakciou a tak by sme sa na ňu mali začať dívať aj v našom hlavnom meste. Ďakujem pekne, pán poslanec Špírik. Ďakujem pekne, vážený pán starosta. Ja si dovolím poďakovať za také vaše zhrnutie tej situácie, ktorá tu za ten ostatný čas nastala. Ja možno takisto si dovolím nejaké zhrnutie. Ja som požiadal v rámci minulého roku pána riaditeľa ekopodniku, pokiaľ by sme sa vedeli zapodievať stavom tohto torza bývalej reštaurácie Sneženka, ktorú máme postavenú teda v roku 1975. Prišiel vlastne návrh, ktorý bol myslím, že v mesiaci november, kde na základe nejakého odhadu bola odhadnutá čiastka 700 tisíc na sanáciu do pôvodného stavu a 180 tisíc na sanácie budovy. Ja som teda vystúpil s tým, že som skôr obhájca toho, aby sme tento objekt neasanovali, ale aby sa tam zachovali tieto služby pre obyvateľov, lebo Bratislavčanov je veľa, je takové pol milióna, máme tu veľa návštevníkov a samozrejme určití návštevníci chcú chodiť do lesa na bicykloch, niektorí sa chcú len prejsť s rodinami a myslím si, že by sme mali v rámci nášho Bratislavského lesoparku vedieť všetky kategórie občanov a návštevníkov uspokojiť to, čo vlastne očakávajú tohto rekreačného prostredia. Pán riaditeľ viac menej v novembri stiahol tento materiál s tým, že predložil takýto návrh. Návrh, ktorý je veľmi identický a nemám s tým problém, tak ako tu bol povedané nejaký súťaž návrhov, nakoľko tento návrh bol predložený ako trojfázový. Trojfázový v tom, že by sme ako zastupiteľstvo súhlasili s vypísaním určitej verejnoobchodnej súťaže na prenájom, kde v druhom kroku by toto zastupiteľstvo schvaľovalo, čo by bolo v podmienkach tých podmienkach tejto súťaže, to znamená, aké parametre by sme tam dali, čo si teda predstavujeme, že by v tomto území mohlo byť a čo si predstavujeme, že by v tomto území byť nemohlo. Úplne od samého začiatku, myslím, ešte bol to predstaviteľ pán Agošton, poslanec, ktorý predložil napríklad návrh využitia takéhoto takého možno multifunkčného priestoru ako určitá škola v prírode, a či už by to bola škola v prírode zo strany Bratislavského samosprávneho kreatéra pre stredoškolákov, alebo by sa takéto niečo vedelo zriadiť aj pre napríklad naše základné školstvo v rámci mestskej časti. Tých návrhov tu bolo samozrejme ďaleko viacero. Tento priestor mohol byť využívaný, ako sme aj predkladali my, ako som predkladal ja, v rámci požičovne športových potrieb, v rámci nejakých denných táborov v lete, určitá forma napríklad požičiavania v rámci tieto Zriňovskej lúky športových vecí. Čo sa týka toho celkového objemu, vždycky sme vraveli, že samozrejme prípadne, keby sa pristúpil k takejto nejakej architektonickej štúdii a prenajmu objektu zo strany nejakého investora, ten pôvodný objekt by sa samozrejme nemusel rekonštruovať do pôvodného objemu, teda tej dvojposchodovej budovy, ale mohol by zostať len napríklad určitou prízemnou budovou s nejakou terasou, ktorá by to mala byť len nejaká záhradná kaviarnička s terasou,
padalo to aj v rámci rôznych vyjadrení poslancov, kvázi aktivistov, odborníkov, z čiastky, že to sú miliónové objemy, neviem proste odkiaľ boli takéto vypočítané čiastky, že by to boli milióny, pokiaľ by to naozaj mohlo byť tak, ako bol tento súdnoznalecký posudok, respektíve, pardon, nie súdnoznalecký posudok, ale odhad stanovený na čiastku 700 000 do pôvodného objemu, tak pokiaľ by sa pristupovalo len k obnove tej prízemnej časti, kde v tom posudku je vyloženie uvedené, že základová doska je absolútne vyhovujúca, to znamená, že by tam nemusela byť nejaká nákladná repasácia, ale mohlo by teda byť dostavené na tej základnej doske nejaké miestnosti, teda pre prípadu takúto kaviarničku. A či už by to bol forma kameň alebo drevo, ja nie som naozaj architekt, myslím si, že by to mohlo byť naozaj formou toho spracovania týchto návrhov zo strany uchádzačov a posúdenia príslušnej komisie, tak, aby to už bol objekt, jak stále veľmi moderný, príslušnej súčasnej dobe, nemusí to byť objekt samozrejme tak, ako sa staval v 70. rokoch. A či sa nájdú investori, tak ako povedal kolega Líška, či je to ekonomické, neekonomické, a boli tu rôzne obviňovania o developeroch a záujmoch, a teda aj mňa osobne určití ľudia písali proste blogy a vyjadrovali sa nemiestne. Ja neviem, hej. Ja som s tým, aby bola vyhlásená súťaž, transparentná, maximálne chcel v spoločenských denníkoch, aby sa čo najviac takýchto subjektov mohlo zúčastniť, aby mohli predložiť svoje ponuky. A toto prípadne zastupiteľstvo samozrejme, pokiaľ by takéto ponuky boli predložené, by rozhodovalo o to, že či takýto projekt je akceptovateľný, priateľný, alebo teda, zobral by som si tú druhú časť vystúpenia, alebo či sa takýto projekt nepríjme, lebo mohol by to byť podmienka, že výsledkom sa nemusí prijať žiadny takýto predložený návrh. Ja som ešte v rámci svojho pôsobenia na úrovni hlavného mesta rovnako predkladal záujem aj na napríklad revitalizáciu územia železnej stupničky Rotunda. Rovnako tam bola stanovená komisia poslanecká odborníkov z mestských lesov, z mestskej polície, z úrovne magistrátu. Boli tam aj odborníci zo strany ochranárov a odbornej verejnosti, kde sa predložil určitý návrh, určité podmienky verejnej súťaže, prebehla súťaž, bol tam predložený v tom čase jeden takýto návrh a v súčasnosti myslím, že tam prebieha proces stavebného povolenia, kde takisto sa tam jedná výložne o nejakú retrospektívu, to znamená, aký objekt pôvodný do dreva, má to byť na počest nášho architekta pána Jurčoviča, má to byť drevo, má to byť nejaký labutí pavilónik, také, čo tam niekedy bývalo, keď v Hornovlinskej doline takmer v každom mlyne boli určite nejaké posedenia pre ľudí, kde trávili svoje voľnočasové aktivity. Či by sa teda u nás prihlásil, to vie povedať len výsledok takéto súťaže. Pokiaľ by takýto záujem nebol, takýto záujem, co sa nenašiel, nepredložil nikto návrh, tak samozrejme budeme predpokladám musieť pristúpiť k tej asanácii na náklady mestskej časti. Čo sa týka pani kolegynky Augustinč, ktorá požiadala o pôsobení v takejto komisii, rovnako by som chcel v tejto pracovnej skupine pracovať, nakoľko samozrejme sa tejto téme venujem. Som samozrejme aj obhájca práve pre sanáciu takéhoto objektu a určite by som bol rád, pokiaľ by som mohol byť účastný takéhoto pôsobenia. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Dobrého faktických poznávok máme. Takže jeden po druhom, pán poslanec Arva, potom pán poslanec Mikulec, pán poslanec Líška a nakoniec pán poslanec Vaškovič. Nech sa páči, pán poslanec Arva, máte slovo. Ďakujem pekne za slovo. Igor, ja by som svoje slova rád adresoval tvojej osobe. Ak tu bola spomenutá nejaká hysteria, ktorá vznikla po ohlásení stavu Sneženky, ja si myslím, ja teba vnímam osobne ako človeka, ktorý spôsobil túto hysteriu, či už na sociálnych sieťach alebo v rôznych médiách. Ja si myslím, že teda ty pôsobíš v komunále niekoľko období, nie je to len teraz. Si poznal ten stav, ktorý tam je a pre mňa z nepochopiteľných dôvodov si sa tejto témy vehementne chytil potom, ako to Robo Mumar oznámil ku koncu roka 2016. Si to normálne spravil pilier svojej komunálnej agendy, pre mňa nepochopiteľné. Čo považujem za nutné uviesť, ty si v roku 2006 bol súčasťou miestneho zastupiteľstva, ktoré v tej dobe schválilo zámer pre nájmu spoločnosti Stone Drop. Hlasoval si za
popral si to v televízii, je to pre mňa takýto prístup nepripustný a neospravedlňateľný. A pre mňa v mojich očiach si ten posledný, ktorý by mal rozprávať o tom, čo sa bude so Sneženkou diať. Ďakujem. Pán poslanec Mikulec, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja len doplním, že ja som za to, aby teda tí poslanci nie len sa bavili o tom, čo pekné tam môže byť, ale hlavne, aby sa nestalo to, čo sa stalo, keď sa to vtedy odhlasovalo v roku 2006, že do tých zmluv sa nedali žiadne ustanovenia o tom, že keď sa s tým objektom nič nebude robiť, tak sa ten objekt vráti pod patrón mestskej časti, ale po nejaké zmluvné pokuty. Ja sa tiež divím, Libo, že ty si v roku 2006 bol pri tom hlasovaní a všetky tieto výborné nápady, ktoré máš teraz, si tam neuvázal vtedy a možno, že by sme dneska tam jasali nad nejakým krásnym objektom a nemuselo by to táto história vzniknúť. Pán poslanec Výška. Ďakujem za slovo, pán starosta. V podstate do veľkej miery to, čo som chcel povedať, spomenul Andrej Arva aj Ríšu Mikulec. Naozaj, ako som spomenul vo svojom príspevku, všetci, ktorí budú rozprávať do toho, ako má Sneženka vyzerať, by si mali spomenúť na to, prečo to teraz riešime, prečo tá budova tak vyzerá. A ako som spomenul, je to jeden z hlavných dôvodov prenájom budovy a spoločnosti Snowdrop, ktorá už v tom čase, keď to získala do prenájmu, tam chcela stavať hotel. A pán poslanec Gašpierik, ste o tom vedeli, tak ako aj iní poslanci, ktorí sa doteraz tvárili, že vlastne to nevedeli, vlastne to zabudli, vlastne oni o ničom nevedia. Prestante už klamať, prosím vás, nie je to prvýkrát, čo takto zavádzate a klamate. Bohužiaľ, fakty sú také, že ste to vedeli už vtedy. A teraz to musíme riešiť v roku 2017, pretože ten objekt je nebezpečný a ľuďom sa nepáči a treba to naozaj veľmi aktívne a veľmi rýchlo riešiť. Ďakujem za slovo. Pán poslanec Vaškovič. Ďakujem za slovo, pán starosta. Ja si nemôžem odpustiť jednu poznámku na adresu môjho kolegu, pána Gašpierika. Zakladateľ slovenskej architektonickej scény je pán architekt Jurkovič. A nie Jurčovič, ale to je možno na okraj. Vo vašom príspevku, pán kolega, my ste hovorili o tom, čo by mali rozhodovať, o čom by mali rozhodovať poslanci, čo by v tomto priestore malo byť. Ale mne chýba práve dať priestor aj pre obyvateľov mestskej časti, pre obyvateľov mesta, aby oni vyjadrili svoj názor, čo v tomto priestore by si vedeli predstaviť, oni ako majú aký majú názor na využitie tohto územia. A práve v tom návrhu, ktorý predstavil kolega Martin Vláčiky, je vytvorený priestor na to, aby návrh zadania územného plánu, v rámci ktorého bude aj tento priestor Snežinky, bol prerokovaný s verejnosťou, s obyvateľmi, s návštevníkmi mesta, aby aj títo ľudia, títo využívateľia budúci potenciálni mali možnosť povedať do tejto debaty svoje slovo. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Gašpierik. Ďakujem pekne. Ja chcem vám teda uvieť ešte raz. V roku 2006 je tu pán bývalý prednosta Kolárik, ktorý slúžil za pána starostu Frimela v zmysle toho času platnej legislatívy, opakuje to opakovanie, uzatvoril nájomnú zmluvu. Nájomná zmluva bola uzatvorená do roku 2016 bez akéhokoľvek prerokovania, predloženia do akýchkoľvek orgánov zastupiteľstva. Takto sa udialo až v roku 2010, kde bolo predloženie tejto zmluvy na 99 rokov. To znamená, že v tom čase zmluvy do 10 rokov mohol podpísať samostatne starosta. Až tie zmluvy, ktoré boli nad úroveň roku 10, teda viac, boli potom predkladané do zastupiteľstva. Takže v roku 2006, to znamená 4 roky predtým, než to bolo predložené do zastupiteľstva, tak táto zmluva bola platná a podpísaná starostom mestskej časti. Viete, sme to predložili, ja už neviem, aké boli materiály predložené, ale osobne som podpísoval petície proti hotelu, nepáči sa mi to a stále tak budem vystupovať bez ohľadu na to, čo bolo predložené. Ja si to nepamätám, čo bolo pred 11 rokmi, nesúhlasím s tým, môj postoj je verejný, nechcem, aby tam bol hotel, tak som nechcel v rámci spoločnosti Snowdrop, ako by som nechcel, aby sa tak dialo aj teraz do budúcnosti. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Dubček.
Áno. Ja takú malú úvahu. Kauza Snežienka je vidieť aj podľa príspevkov. Je dlhodobý problém nielen z technického hľadiska, ale aj z rôznych prístupov nielen pánov poslancov, ale aj verejnosti. Ja som členom nezávislej skupiny poslancov, kde si veľmi vážim uzáver, ktorý prezentoval tu magister Vláčiky, ktorý je skutočne konkrétnym krokom k riešenia situácie. Sú tam navrhnutí aj ľudia, ktorí skutočne sa v probléme vyznajú zo všetkých hľadisk. Preto ja by som sa prikláňal k tomuto návrhu, aby už konečne sme prikročili k realizácii tohoto problému, aby sa nestalo, že za nejaký čas budeme vyvážať odtiaľto iba ruiny. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec Vláčiky. Ďakujem za slovo. Ja teda tiež by som chcel niečo k tomu roku 2006, nakoľko tu mám návrh uznesenia z roku 2006 na dlhodobý prenájom časti pozemkov pre spoločnosť Snowdrop. A 2006 a miestne zastupiteľstvo 13.6.2006 a schvaľuje sa tu na dobu 99 rokov pre spoločnosť Snowdrop. V dôvodovej správe je napísané: za účelom realizácie výstavby hotelového a rekreačného komplexu Resort Snežienka sú tu vizualizácie tohto rezortu na osvieženie pamäti pánovi Gašperíkovi. Môžete sa pozrieť. Taktiež tu mám výsledok hlasovania k tomuto bodu. A z 31 prítomných poslancov 31 za vrátane pánov Gašperíka a pána Korčaka. Takže jedna tu teraz, druhá v relácii TV Bratislava, kde sme sa zúčastnili diskusie hľadom Snežienky, ste opakovane klamali. V poriadku. Na základe etického kódexu voleného predstaviteľa mestskej časti Bratislavského mesta sa vás chcem spýtať, že či teda tento váš prístup je v súlade s týmto etickým kódexom, keď sa dokázateľne viackrát v tejto veci z vašich úst nehovorila pravda. A či necítite potrebu sa verejne ospravedlniť za to, že ste klamali? A taktiež, či sa necítite potrebu verejne ospravedlniť aj pánovi starostovi za vaše slova, že tento výsledok hlasovania je, citujem, podvrh rúda kusého. A to je vlastne všetko. Ďakujem. S faktickou poznámku pán poslanec Gašperík. Ďakujem pekne. Neviem, kde by som to povedal o nejakú podvrhu. Poprvé, podvrh pán Vláčky, nie som, ja to vravím stále, členom klubu, jak to vravím, pána starostu, lebo ja keď som bol na organizačnom oddelení, ja som si bol pýtať tieto materiály, skutočne si nepamätám, čo bolo pred 11 rokmi. U pani Červenkovej to bolo povedané, že to nie je. Proste vy máte lepšie prístupy do archívov, asi vám to niekto sprístupnil a vedeli ste sa tam pozrieť. Naozaj si nepamätám, čo bolo pred 11 rokmi, keď som si po týchto materiálov na organizačný úsek išiel. Znovu opakujem, sedí tu pán prednosta úradu, ktorý slúžil za pána Primela celé 10 ročia. Ja by som sa chcel spýtať, že či v roku 2006, tak ako tvrdím stále, a tvrdíte vy, že či by vedel povedať, že či boli predmetom rokovania zastupiteľstva aj zmluvy tak, ako som si bohužiaľ, alebo teda niekto, bohužiaľ, ako si to, ako
si to vyžiadal cez zákon 211 o slobodno prístupných informáciám, nakoľko tieto materiály nie sú verejne prístupné, nie sú uverejnené, nie sú zverejnené, na organizáčnom som sa k tomu nedostal a cez 211 v roku 2015, 9. apríla vlastne boli poskytnuté tieto zmluvy. Takže môže pán Kolárik povedať, že či zmluvy bývali predmetom rokovania zastupiteľstva. Ja tvrdím, že nebývali. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec Mikulec. Ďakujem za slovo. Ja teda neviem, že či bývali alebo nebývali, ale viem, že z finančnej komisie je tu zápis z roku 2006 výbor a v tej finančnej komisii si sedel aj ty. A na tej finančnej komisii ste žiadali predložiť návrh nájomnej zmluvy na prerokovanie vo vašej komisii. No, keď si tú zmluvu teda nevedel a si ju nedostal, tak potom nerozumiem na základe, čoho si hlasoval. Nechápem to. Žiadali ste predložiť zmluvu. Áno? Ako? A sú tam ešte tam ďalšie, sú tam ďalšie 4 body k tomu celému. To keď ste žiadali, asi si ju videl, keď si ju nevidel, potom nerozumiem tvojmu počínaniu ďalej. Nerozumiem tým v kontexte toho, čo tu hovoríš, že o čom hovoríš. Buď si to videl, lebo ste si to vyžiadali, alebo si to nevidel a potom nechápem tvoj postup, takže to je všetko. Pán poslanec Arba. Ďakujem za slovo. Ja som vlastne chcel povedať v tých intenciách, ako prišiel mám tu aj ten záznam. Igor, bol si členom finančnej komisie, vyžiadal si tú zmluvu, asi si ju nedostal, nerozumiem ani a prečo si potom o nej hlasoval, keď si ju chcel najprv vidieť. A pre mňa táto informácia, že v 2006 zmluvy neboli súčasťou uznesení alebo návrhov uznesení, tak ja sa potom pýtam, na čo tu bolo to zastupiteľstvo a o čom ste tu vlastne hlasovali, keď ste nemali zmluvy. Skôr ako bananista. Áno, ďakujem pekne, Andrej, s faktickou, pán poslanec Gašpirik, nech sa páči. Ďakujem pekne, ešte znovu opakujem, pokiaľ som bol v tom vedomí, že sa tam by mal stávať takýto hotel, som podpísal tú petíciu proti hotelom a som pôsobil celý čas proti takémuto stavu. Našťastie sa táto budova vrátila mestskej časti a v súčasnosti stále takisto trvám na tomto postoji, aby sa tam žiadne hotely ani penzióny nemohli postaviť. Čo sa týka, či boli predmetom rokovania, ja ti môžem povedať, že napríklad v minulovoľbnom období na úrovni hlavného mesta sme prijali uznesenie, že čo musí byť napríklad predmetom rokovania, kde museli byť výpisy z listu vlastníctva, z katastrálnej mapy. Toto sa takisto presadilo na mestskej časti a zrovna môjim návrhom. Proste to tak nebývalo, bývala iná legislatíva, kde do 10 rokov vôbec veci neboli predmetom zastupiteľstva, vôbec nebol zákon o nakladaní s majetkom, kde by boli podmienky verejno-obchodných súťaží. Proste takto to bolo. Takto to bolo v tom roku 2006. Takto bolo, kde sme sa snažili v roku 2005 zachrániť lanovku a podarilo sa. Snažím sa, aby sa aj tento objekt vedľa zrekonštruoval, zrepasoval, aby to nebolo ako rybárska bešta, alebo ako sa volá reštaurácia, ktorá bola, teraz myslím, že v minulom roku predĺžená po vyše 30 rokoch stavebného povolenia. Tieto objekty nie sú naše, nevieme ich ovplyvniť, ale tento majetok je v súčasnosti náš, v mestskej časti, môžeme ovplyvniť a chceme, aby tam bolo niečo kultivované. Ďakujem. Ďakujem pekne. Dámy a páni, vidím, že je prihlásený pán poslanec Agoštom, pani poslankyňa Katka Šebejová, ale pretože máme 11 hodín, takže preruším tento bod a dáme priestor vystúpeniu občanov, ktorí sa prihlásili. Ďakujem pekne za pochopenie. Momentík, ja si to musím pozrieť, lebo to tu má pán starosta. Poprosím pani doktorku Soňu Sladku. Nech sa páči, pani doktorka. Pani doktorka, už sme sa videli. Dobrý deň. V zmysle rokovacieho poriadku, ale máte 3 minútky, takže poprosím dodržať limit. Nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Páni, prosím, kľud. Vážený pán starosta, vážený poslanecký zbor, vážený prítomný. Svoje prvé dnešné vystúpenie som nazvala 3 minúty otázok, no dúfam, že zaznejú aj odpovede. V prípade potreby vás prosím o pár sekúnd navyše. Ďakujem. Moje občianske aktivity sú spojené predovšetkým s bezpečnosťou chodcov, aj otázky s ňou súvisia. Prvá otázka sa týka chodníka, ktorý spája Sliadsku ulicu so Smíkovou. Už sme tu o tom hovorili.
no pripomeniem. Chodci tam nie sú v bezpečí, lebo po chodníku jazdia aj autá. Ako je to možné? Preto, lebo tento chodník nie je zaradený do siete miestnych komunikácií ako chodník pre chodcov. On do siete miestnych komunikácií dokonca nie je zaradený vôbec. Problém je v tom, že o zaradenie komunikácie do siete musí požiadať vlastník komunikácie. No tento chodník vlastníka nemá. Dovolila som si zistiť presný, zákonný a jedine možný postup, ako to možno napraviť a pre bezpečnosť chodcov aj treba urobiť. Postup som opakovane pánovi starostovi zaslala. Tesne pred Vianocami mi pán starosta stručne povedal, že mestská časť tejto veci, dobre ma počujete, neurobila nič. Pán starosta, otázka na vás. Robí už mestská časť konečne niečo pre zaradenie predmetného chodníka do siete? Ak nie, prečo? Ak áno, v akom stádiu riešenia sa nachádzame? Teraz otázka na nelegálne parkovisko po oboch stranách nebezpečného chodníka. V septembri som vám slúbila osud parkoviska ďalej sledovať, to stále platí. Stručne zhrniem známe skutočnosti. Vlastník pozemkov pod parkoviskom v otvorenom liste v októbri 2014 jednoducho oznámil pánovi starostovi realizáciu parkoviska, čo urobil bez stavebného povolenia. Od stavebného úradu dostal postupne až 3 dostatočne dlhé termíny na predloženie právoplatných dokladov na dodatočné stavebné povolenie, naposledy do 30. septembra minulého roku. Keďže doklady nepredložil, stavebný úrad miesto toho, aby okamžite začal konanie na odstránenie parkoviska, vlastníkovi len laxne oznámil, že bude začaté konanie na odstránenie parkoviska. Pán starosta, povedzte nám všetky, zdôrazňujem všetky podrobnosti o konaní na odstránenie nebezpečného parkoviska, včítanie termínu, do ktorého má byť parkovisko odstránené. Ďalšie veľmi nebezpečné miesto pre chodcov je pri obchodnom dome Slimák. Medzi zástavkami MHD v opačných smeroch tam nie je vyznačený priechod pre chodcov z jednej strany cesty na druhú, ako je to asi na všetkých podobných miestach v Bratislave. Pán poslanec Korček môj podnet na vyznačenie priechodu predniesol na mestskom zastupiteľstve. Pán Korček, pýtam sa vás, ako na podnet reagoval magistrát? Už to riešia? Teraz je to odo mňa všetko. Za 3 minúty sa viac stihnúť nedá. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia o chvíľu na inú tému. Áno, ďakujem pani doktorke. Ďalším prihláseným je pán Rudolf Apalovič. Nech sa páči, pán Apalovič, máte slovo. Pán Apalovič je ľudová štvrť, že? Vážení prítomní, chcem vás informovať o škôlke za kasárňou. Z pohľadu 60 obyvateľov dotknutých je výstavbou, ktorý ma podpísaním petície poverili týmto vystúpením. Za prvé, vo februári 2015 miestny úrad riešil verejné obstarávanie projektu Zelená škôlka. Úrad ani riešiteľa projektu nezaujímali názory dotknutých 60 obyvateľov, ktorí v rozpore so zákonom neboli prizvaní ani na stavebné konanie a napriek tomu bolo vydané stavebné povolenie. Po sťažnosti občanov, že neboli prizvaní, okresný úrad zistil, že v stavebnom konaní bolo 14 porušení zákona a záväzných nariadení, z čoho 4 označil ako hrubé porušenie a stavebné povolenie zrušil. Padli norské fondy a tým i projekt Zelená škôlka. Dotknutí občania neboli proti stavbe škôlky, ak by bolo došlo k dohode investora
projektu s dotknutými občanmi o umiestnení školky tá mohla dnes stáť a slúžiť deťom. V decembri 2016 sme sa s novým dozvedeli, že bol poslancami znova schválený projekt Škôlka za kasárňou. Rovnako ako predtým o tom neboli informovaní dotknutí občania a nebolo výberové konanie na projekt, hoci išlo o nový, nie zelený projekt škôlky. Boli znova ignorované požiadavky dotknutých občanov na umiestnenie školky. Aj druhý projekt je limitovaný krytom CO, prístupom hasičov pri požiari k domom dotknutých občanov a zbytočným zatienením záhrad. Projekt by nemal byť riešený tak, že jedným občanom pomôže umiestniť 75 detí do škôlky a druhým minimálne toľkým znehodnotí záhradky na 100 rokov. Občanom išlo vždy i teraz iba o to, aby škôlka bola umiestnená tak, aby zbytočne významne nezatienil aj malé záhradky. To by mohol vyriešiť nový projekt a jeho umiestnenie. Dotknutí občania sú presvedčení, že je možné nájsť riešenie, aby škôlka stála a oni boli spokojní. Riešením je umiestnenie projektu vyhovujúce i dotknutým občanom. Ďakujem vám za pozornosť. Áno, pán Apalovič, ďakujeme pekne. Pán starosta, poprosím. Ak dovolíte, prvá bola dáma, čiže ja si spisujem tie veci, takže nech občania vystúpia a budem reagovať. Dobre? Dobre, ďakujem pekne. Pani doktorka je opätovne prihlásená, čiže s druhou témou, ako nám povedala, takže nech sa páči. Second service. Ďakujem za slovo. Vážené dámy a páni, teraz niečo na tému práva občanov na informácie. Asi sa zhodneme na tom, že práva občanov na informácie je aj miestna záležitosť. Orgány samosprávy prijímajú kľúčové rozhodnutia v mnohých oblastiach dôležitých pre človeka, sú často priamo zodpovedné za služby štátu čo občanovi. Odovzdávanie informácií medzi občanmi a samosprávou by malo byť samozrejmosťou. Samospráva sa u občanov zvykne informovať na ich potreby a záujmy, občania naopak informujú samosprávu najmä o svojich problémov a očakávajú informácie o ich riešení. Najjednoduchší a zároveň najrýchlejší spôsob získavania informácií je hovorené slovo, rozhovor, diskusia, respektíve bežná korešpondencia. Ak to nie je účinné, občan môže využiť tzv. Infozákon, ktorý občanom právo na informácie zaručuje. Vážené poslankyne a poslanci, vy ste, okrem iného, miestny verejný ochranca práv občanov v každej oblasti, včítane práva na informácie. Na miestnej úrovni vaša podpora a ochrana má zásadný význam. Pomáha zlepšiť situáciu občanov a jej výsledkom je dobrá správa vecí verejných. Občania si váš ľudskoprávny prístup vážia a sú za to vďační. Žiaľ, existujú miestni politici a samosprávni úradníci, ktorí zlyhajú. Momentálne ma veľmi znepokojujú dve zlyhania, ktoré sa dozvedáme len z médií, informácie na miestnej úrovni chýbajú. Za posledný štvrť rok otriasli našou samosprávou dve kauzy. Mám na mysli vydieranie pána starostu a korupciu na stavebnom úrade. Občania Nového Mesta majú právo poznať podrobnosti o správe vecí verejných, o správaní sa úradníkov i poslancov. Budem sa na to pýtať. Mená aktérov sa asi nedozvieme. Položím len otázky, na ktoré odpovede nemožno odmietnúť. Všetky na pána starostu. Pán starosta, podali ste trestné oznámenie na poslanca, ktorý vás vydieral? Už polícia vydieranie vyšetrila? Naopak, zažaloval vás ten poslanec za skutok, ktorým vás vydieral? Vydierať možno len niečím, čo nie je v súlade so zákonom. Čo podľa poslanca bolo vo vašej činnosti nezákonné, nekalé?
vzdal sa poslanec svojho mandátu alebo iným spôsobom o mandát prišiel? Vydieranie a korupcia na stavebnom úrade, dve sekundy, prosím. V úrade nejako súvisia? Je činnosť stavebného úradu do vyšetrenia korupcie oslabená? Vážení, všetkým vám ďakujem za pozornosť a pánovi starostovi za vyčerpávajúce odpovede. Dovidenia na budúce, veď vždy je čo riešiť. Áno, pani doktorka, ďakujeme pekne za oba príspevky. A ešte je prihlásená pani Tymková. Dobrý deň, pani Tymková. Pani Tymková je aktívna Kramarčanka, takže nech sa páči, máte slovo. Dobrý deň, moje meno je Darina Tymková, bývam na Kramárov. Nikdy som si nemyslela, že sa sem postavím a budem tu niečo riešiť. Prišla som vyslovene kvôli jednému projektu, ktorý my robíme z participatívneho rozpočtu. Ide o projekt Aktívny Kramárčan. Chcela by som sa spýtať, že či všetci viete, ako to v praxi funguje. Už robíme druhý projekt, všetci sa nám čudujú, že vôbec od toho ideme, pretože to robím vo svojom voľnom čase za nič, len preto, že som o tom presvedčená, že chcem pomôcť ľuďom. Aby ste vedeli, o aký projekt je, robím rýchlejšie, lebo som nevedela, že len 3 minúty budem mať na to. Ide o to, že je to projekt Aktívny Kramárčan, kde sme sa snažili zmobilizovať všetkých Kramárčanov, aby nemuseli ísť do mesta. Vymýšľame všelijaké aktivity, ako je cvičenie, povedzme jogy, aby to zahŕňalo čo najviac ľudí, volejbalový turnaj, badmintonový turnaj, prechádzky so psami, aby sa vlastne Kramárčania stretávali na Kramároch. Tu by som chcela apelovať na to, že neviem teda, čo máme pokračovať ďalej, lebo ten projekt vyzerá tak, že to robíme, dostaneme peniaze na rok 2016, sme dostali presne 27.9. Potom nám bolo povedané, že ich máme vyčerpať do 30.11. Neviem, ako máme za 2 mesiace všetko zmobilizovať a vyčerpať. Dostali sme 3180 eur, sme sa tešili. Prvý mesiac robíte to, že zháňate priestory, ľudí a tak ďalej. Začali sme 11. novembra a už sme museli 30. dať vyúčtovanie. Tým pádom sa nám nepodarilo vyčerpať celý projekt, vracali sme 1112 eur. Teraz by som vás chcela poprosiť. Fakt sa rozbehol projekt. Máme pravidelne cvičenie jogy každý piatok. Každýkrát sa tam zúčastňuje vyše 20 ľudí. Jogy sa vystriedalo tam vyše 40 ľudí. Teraz som si to pozerala, volejbalový turnaj, prechádzky. Zapojili sme vyše asi 80 ľudí z Kramáru. Čo sa nám podarilo za 3 mesiace? Máme plagáty iba na pošte, kde nám dovolili, v slnečnej záhrade a ďalší plagát je v Tesku. Stále sa to nabaluje. Teraz vás chcem poprosiť, máme rozbehnuté projekt, sú aj telocvičňa a všetko zabezpečené, teraz nám to končí. Lebo my sme boli také poctivé, že sme si tie vaše peniaze vrátili, pretože sme nevedeli, či sa to rozbehne. Teraz máme na pár hodín, máme to stopnúť, alebo viete nám pomôcť tým, že nám predĺžite, alebo tie peniaze, ktoré už boli pre nás projekt schválené, nám viete vrátiť späť, alebo projekt urýchliť. Ak to dostaneme, ja neviem, v marci alebo v apríli, skončili sme. Všetko padne to, čo sme teraz mali našu snahu. Tak som vás chcela poprosiť ako všetkých poslancov, pána starostu, pána vicestarostu, aby ste nám pomohli, čo sa tohto týka, aby sme nejaké takéto veci, keby ste nám vedeli pomôcť. Takže, čo sa toho týka? Ďalej ešte musím povedať, aké nám dávate podmienky, že musíme teda, chcem povedať, my máme napríklad teraz platím. Môžem ešte? Musíme napríklad ďalšie. Už som si teraz, že napríklad museli sme dať také potvrdenie, aby sme všetky tieto veci dodržali. A neviem, či ešte niekto robí, máme napríklad na tých plagátoch moje telefónne číslo. Každý mi zavolá. Keď som v robote, nezvihnem, volám do svojho. Robím to za svoje. Museli sme zriadiť účet občianskeho združenia. 3,50 platíme mesačne. Z čoho? Z vlastných? Takže chcem sa len spýtať, ako je to veľmi dobrá myšlienka, veľmi pekne vám ďakujeme. Všetci o tom vedia na Kramároch, že niečo takéto organizujeme, vedia o tom, že je to z vašich peňazí alebo teda z vášho rozpočtu. Tak by sme boli radi, keby sa to dalo podporiť, ale čo najrýchlejšie. Behom 2 týždňov, lebo naviac potom už musíme prerušiť, ak sa to dá.
Ďakujem vám veľmi pekne. Dobre, pani doktorka, ja sa ešte spýtam, aký je tam teraz zostatok, to bolo niečo vyššie 1000 eur, ak si dobre pamätám? 1112 sme vracali k tomu 30. 1112. No. To bolo ale vlastne boli to peniaze, ktoré sme nevyčerpali, ale akože sme to vrátili. Ak by sa dalo aspoň toto, to... Samozrejme, podali sme ďalší projekt, aby sme mohli pokračovať ďalej. Takže nevieme, či máme povedať ľuďom, že končíme, alebo nám pomôžete. Ďakujem vám veľmi pekne. Áno, ďakujem veľmi pekne. Pán starosta, predávam ti slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne. Takže, ak dovolíte, po poradí pôjdeme najprv pani doktorke. Pokiaľ ide o chodník, tak dostal to investičné oddelenie, aby sa tým zaoberalo a komunikovalo s magistrátom v zmysle návodu, ktorý poskytla pani doktorka. Pokiaľ ide o parkovisko, tak tam konastredný úrad, aktuálnu situáciu nepoznám, pošlem pani doktorke a ak je zaujímavé poslancom, informáciu. U veci Slimáku, tak ako viete, sme sa dohodli s Bilou, že vybudovala prechod. Zároveň bola požiadavka na mesto, aby urobili prechod prechodcov, ktorý bude osvetlený v zmysle normy. Keďže mesto nemalo peniaze, tak sme spolu s pánom Kolárikom boli za Bilou, aby to zaplatili oni. A prísľub bol, že v priebehu tohoto roka, jar, leto, to Bila zaplatí. Zároveň išla samostatne požiadavka aj na magistrát. K pánovi Apolovičovi. Deti potrebujú škôlku, pán Apolovič. Ideme postaviť škôlku v areáli základnej školy, kde sú tiež deti. Je to na mieste, kde v minulosti stál sklad s eternitovou strechou. Ten sklad, z ktorého sa strecha drolila. Čiže hovoríme o látke, ktorá je považovaná za jedovatú a aj keď niektorí spochybňujú, že azbest v podstate neškodí, tak vezmene každý uznáva, že ak sa drolí, tak je výrazným problémom pre pľúca každého. Mrzí ma, že vás to v tom čase netrápilo. Na tom mieste ideme postaviť škôlku. Škôlka bude prízemná, čiže nebude znamenať z hľadiska stavby nejaké obmedzenie, nehovoriac o tom, že k plotu, k oploteniu je tu nejakých 3,5 metra. Bývate v ľudovej štvrti, kde tie vzdialenosti medzi rodinnými domami sú výrazne nižšie, než je bežné. Nehovoriac o tom, že prípadné tienenie sa bude týkať čoho? Nie vášho rodinného domu, bude sa týkať záhradky. Takže to, že ste sa odvolali, to hovorí o vašom vzťahu ku komunite a k deťom. Je na vás, ako budete ďalej pokračovať. Mestská časť má záujem vybudovať škôlku, lebo deti škôlku potrebujú. Pokiaľ ide o ďalší príspevok pani doktorky, oslovili sme v obidvoch prípadoch príslušné orgány, ktoré konali a konajú, vyšetrovanie prebieha. Kým nebude vyšetrovanie ukončené, nesmieme informovať o veciach viac, než bolo v médiách prezentované. Pokiaľ ide o pani magisterku Tymkovú, môjim názorom je, aby sa pravidlá participácie uvoľnili, aby ten systém bol jednoduchší, aby peniaze chodili rýchlejšie, ale túto vec musia odsúhlasiť poslanci. My si myslím, že všetci vážime, čo robíte na Kramároch. Vynaložili ste nejaké peniaze, bolo by škoda, keby sa projekt zastavil alebo ukončil. Preto ponúkam to, že náklady, ktoré ste mali teraz a budete mať lepšie zastupiteľstva, uhradím ja. No a zvyšok verím, že pôjde na rokovanie zastupiteľstva, aby ste mohli pokračovať v týchto aktivitách do konca kalendárneho roka. Z mojej strany všetko, ďakujem pekne.